Zdravím vás Oskus a dneska tu máme unboxing, na ktorý som ja dlho čakal. Možno ide túto krabicu, ale nie je to tá krabica, nie je to Xbox. Pretože Xbox už jeden mám, ale je to v tom. Takže ja som si to raz odbalil a teraz to potrebujeme ešte raz odbaliť a rozhodol som sa, že to odbalím na videu. Takže mamina mi to takto iba dala, čiže neviem ani ako to je tam zabalené. Polystyrén. A je to tu. Je to tu. Oh. Báca lopta. Fú. Takže s ňou sa tu v izbe budú diať čary. OK, to je prvá lopta a druhá lopta je Adidas F50, čiže takáto. Ja som tiež dosť rád a on je kúsok meka, ide o to, že je kúsok meka. No, ale nevadí, takže ešte tu mám príhočky od Xboxu. Wow. Koľko som to dredu nemal. No rok som to isto nemal, čiže som fakt rád za tieto lopty. Ja toto sem pohádžem. A pak som rád za tie lopty. Možno vidíte už aj tieto hore postavy. Vyriešil som to kúsok a dal som druhý statív. A proste urobil som druhý nastavec, pretože tento tiež je dobrý, ale nechcel som ho mať, tak som si urobil kúsok inakší. Počkajte, ja si to odpojím. A zdrbal sa mi celý. Môžem ísť robiť do prčic. OK, takže ja už sa s vami lúčim a čujú autobus.